Zimné olympijské hry 2026 sú za rohom. Dokáže Slovensko získať zlato? Poďme si to rozobrať. Vráťme sa do roku 2022. Slovensko vtedy prepísalo históriu ziskom svojej prvej olympijskej medaily v ľadovom hokeji, keď si vybojovalo bronz. Ale dokážu sa v roku 2026 posunúť ešte vyššie. Mladé slovenské pušky ako Juraj Slavkovský získali viac skúseností a sebavedomia. Pridajme k tomu ostrielaných veteránov ako Tomáš Tatar a máme skvelý mix mladosti a skúseností. V roku 2022 bola slovenská obrana ako pevnosť, inkasovala len 11 gólov v 7 zápasoch. Ak si udržia disciplínu a s novými talentami, obrana by mohla byť ešte lepšia. Konkurencia bude tvrdá, ale Slovensko sa usilovne pripravuje. So zameraním na taktické vylepšenia a udržanie tímového ducha, šance sú sľubné. Takže, hokejoví fanúšikovia, poznačte si kalendáre a pripravte sa na povzbudzovanie. Slovensko nás možno opäť všetkých prekvapí. Držme im palce. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať odber a zostaňte s nami pre ďalšie aktualizácie o slovenskom hokeji.